Rastislav Dejna, reprezentační akci se Slovenskem. Rasti, to je asi příjemné prodloužení sezóny. Tak samozrejme, ja som bol veľmi rád, že som dostal tú pozvánku, pretože ten záver sezóny nebol ideálny, celkovo hrací ani z mojej strany. Som rád, že takto sa tá sezóna troška predĺžila a samozrejme prišiel som si sem napraviť tú chuť, ktorá ku koncu mi možno trocha chýbala. Jak si užíval třeba dnešní zápas proti Česku? Potkal se spoluhráči Martinem Pláňkem a Bobem Jankem, tak jaký to bylo? Tak bol to môj prvý zápas takto proti Čechom a vždycky sa hovorí, že to má taký špeciálnejší náboj. Samozrejme, že aj ľudia to tak vnímajú a chlapcov sme už pred zápasom troška sa podpichovali, samozrejme nejaké SMS-ky tam prebehli už pred zápasom a hovorím, je to príjemné takto proti spoluhráčom si ešte sa aj počas toho zápasu čo si tam povedať, len tak zo srandy, tak určite sme to vnímali, že takto hráme proti sebe. Martin Pláněk dal dneska první gól, vy jste se tady bavili spolu před chvílí, gratuloval si mu? No tak teraz už som mu povedal, že mu gratulujem samozrejme, ale to bolo zrovna cez mňa ten gól, takže moc príjemné to samozrejme nebolo pre mňa, tak teraz už keď tie emócie trocha ochladli, tak samozrejme, že ja mu to len prajem, no ale tak škoda, že to bolo zrovna proti nám a cez mňa ešte, takže ako, tak dobre, že ho dal, no. Jaká je motivace nebo prodloužit si sezónu vlastně o ten šampionát v Praze před domácím publikem, dá se říct? Tak vlastne Slováci budú hrať v tej Ostrave a tam vieme, že sú už tie zápasy vypredané, tam bude domáce prostredie. Ja ostávam samozrejme realista a viem, aké sú moje šance a ako sa možno môžem dostať na tým majstrovstvá sveta. Samozrejme, že budem o to bojovať, no ale ako hovorím, som realista.